Zdravím a vítam vás pri mojom novom videu. Dnes si ukážeme, ako hačkovať tieto jednoduché amigurumi chobotničky. Chobotničky môžete hačkovať z tenkej bavlnenej priadze, ako tieto dve, alebo z hrubšej priadze, v dvoch farbách, alebo vo viacerých farbách. Prajem vám príjemnú zábavu, odoberajte môj kanál a môžeme začať. Chobotnicu budem hačkovať s bavlnenou priadzou. Toto je Catania od Schachenmayer, ale môžete použiť aj Kamilu, alebo to je jedno akú. Aj takúto hrubšiu priadzu. A ďalej potrebujeme oči. Pre maličké chobotnice použijem takéto oči, bezpečnostné alebo našívacie. A pre túto veľkú chobotnicu som hačkoval oči. A videonávod pre tieto oči nájdete dole v popise videa. Ďalej potrebujeme vhodný háčik. Ja použijem 2,5 mm, ihlu, nožnice, značkovač očiek a výplň. Chobotničku budem hačkovať s týmito dvomi farbami. Začíname hlavou. Hlava sa skladá z dvoch častí, táto vrchná časť a spodná, kde sú pripevnené chapadla. Na začiatok si vyrobíme magický krúžok, do ktorého hačkujeme prvý riadok 9 krátkych stĺpikov. Šesť, 7, 8, 9. Priadzu zatiahneme a kružok uzavrieme. Druhý riadok začíname v tomto prvom očku. Budeme hačkovať v špirálach. Hačkujeme 2 krátke stĺpiky do každého očka. Na konci budeme mať 18 krátkych stĺpikov. 17 a 18. Teraz si posledné očko označím, ja použijem kúsok priadze a hačkujeme tretí riadok, jeden krátky stĺpik do prvých dvoch očiek, 2 krátke stĺpiky do ďalšieho očka, takto opakujeme celý riadok, na konci budeme mať 24 krátkych stĺpikov. Štvrtý riadok, jeden krátky stĺpik do prvých troch očiek, 2 krátke stĺpiky do ďalšieho očka, takto opakujeme celý riadok, na konci budeme mať 30 krátkych stĺpikov. Piatý riadok, jeden krátky stĺpik do prvých 4 očiek, 2 krátke stĺpiky do ďalšieho očka, opakujeme celý riadok, na konci budeme mať 36 krátkych stĺpikov. Šiestý riadok, jeden krátky stĺpik do prvých 5 očiek, 2 krátke stĺpiky do ďalšieho, opakujeme celý riadok, na konci budeme mať 42 krátkych stĺpikov. Odteraz budeme už len 3 krát pridávať očka v riadku, takže riadok 7, jeden krátky stĺpik do prvých 13 očiek, 2 krátke stĺpiky do ďalšieho, opakujeme celý riadok, na konci budeme mať 45 krátkych stĺpikov. 8. riadok, aby sme nepriberali očka vždy na jednom mieste, tak si teraz tých 14 očiek rozdelíme. Čiže budeme hačkovať jeden krátky stĺpik do prvých 7 očiek, 2 do ďalšieho, jeden krátky stĺpik do ďalších 14, 2 do ďalšieho, zase 14, 2 a jeden krátky stĺpik do posledných 7 očiek. Tak nám nevznikne taký trojuholník, ale pekný kruh. Čiže jeden krátky stĺpik do prvých 7 očiek a 2 do ďalšieho. Riadok som ukončil. A tie naše miesta, kde sme očka priberali, sa tak zrovnali, čiže vyzerá to lepšie.
Teraz máme 48 očiek v riadku. Riadok 9, teraz zase jeden krátky stĺpik do prvých 15 očiek, 2 do ďalšieho, opakujeme celý riadok. Na konci budeme mať 51 krátkych stĺpikov. Riadok 10, zase si rozdelíme tých 16 očiek, čiže jeden krátky stĺpik do prvých 8 očiek, 2 do ďalšieho, 16, 2, 16, 2 a jeden krátky stĺpik do posledných 8 očiek. Na konci budeme mať 54 krátkych stĺpikov. 11. riadok, tu hačkujeme zase normálne, jeden krátky stĺpik do prvých 17 očiek, 2 do ďalšieho, opakujeme celý riadok. Na konci budeme mať 57 krátkych stĺpikov. Odteraz už nebudeme očka pridávať, takže ďalších 5 riadkov, čiže 12, 13, 14, 15, 16, hačkujeme jeden krátky stĺpik do každého očka. 5 riadkov som uhačkoval a teraz vyzerá hlava chobotničky takto. Odteraz budeme očka uberať. Čiže v riadku 17 uberieme 3 krát, jeden krátky stĺpik do prvých 17 očiek, ďalšie 2 spolu, opakujeme celý riadok. Na konci budeme mať 54 krátkych stĺpikov, ale tu vám ukážem taký iný spôsob, ako uberať očka pre tých, čo to nepoznajú. Takže hačkujem jeden krátky stĺpik do prvých 17 očiek. 17. Ďalšie 2 očka hačkujeme spolu, a to tak, že do ďalšieho očka, len do prednej časti očka, do ďalšieho očka takisto. Teraz priadzu naberieme, prevlečieme cez tieto 2 očka a zase naberieme a cez ďalšie 2. A takto vyzerá naše také neviditeľný spôsob uberania očiek. A pokračujeme. Jeden krátky stĺpik do ďalších 17 očiek. Posledné 2 očka hačkujeme spolu, čiže do prednej časti, do prednej, cez 2 očka a cez 2. To bol riadok 17. V 18. riadku budeme 6 krát uberať očka. A to tak, že hačkujeme jeden krátky stĺpik do prvých 7 očiek, ďalšie 2 spolu. Toto opakujeme celý riadok. Na konci budeme mať 48 krátkych stĺpikov. Posledný riadok, 19. Tu budeme tiež 6 krát očka uberať, ale aby sme neuberali zase na tom istom mieste, takže si to rozdelíme. Jeden krátky stĺpik do prvých 3 očiek, 2 spolu, 6, 2 spolu, 6, 2 spolu a tak ďalej. A na konci jeden krátky stĺpik do posledných 3 očiek. Čiže 3, 2, 3. Ďalšie 2 hačkujeme spolu. A zase 6, 2 spolu a tak ďalej. Jeden krátky stĺpik do posledných 3 očiek. 3. Pevné očko do ďalšieho očka. Priadzu odstrihneme. Zatiahneme. A vrchnú časť hlavy máme hotovú. Druhý dielik, spodný, takisto začíname magickým kružkom, do ktorého hačkujeme 9 krátkych stĺpikov. 8, 9, priadzu zatiahneme, kružok uzavrieme a začíname v prvom očku, takisto hačkujeme v špirálach, druhý riadok, 2 krátke stĺpiky do každého očka, na konci budeme mať 18 krátkych stĺpikov. Tretí riadok, 1 krátky stĺpik do prvých 2 očiek, 2 krátke stĺpiky do ďalšieho, opakujeme celý riadok, na konci budeme mať 24 krátkych stĺpikov.
Štvrtý riadok, jeden krátky stĺpik do prvých 3 očiek, 2 krátke stĺpiky do ďalšieho, opakujeme celý riadok, na konci máme 30 krátkych stĺpikov. 5. riadok, jeden krátky stĺpik do prvých 4 očiek, 2 do ďalšieho, opakujeme celý riadok, na konci máme 36 krátkych stĺpikov. Posledný riadok, 6. jeden krátky stĺpik do prvých 5 očiek, 2 do ďalšieho, opakujeme celý riadok, na konci máme 42 krátkych stĺpikov. 2 krátke stĺpiky do posledného očka a riadok ukončíme pevným očkom do ďalšieho očka. Priadzu odstrihneme, zatiahneme a obidva dieliky hlavy máme hotové. Keď použijete bezpečnostné oči, tak si ich môžete umiestniť teraz, a to tak, že tu je vlastne zadná strana hlavy, tu bude predná a medzi 13. a 14. riadkom rozostup 5 očiek. Keď chcete, môžete aj ináč. Takto som umiestnil ja. A keď použijete tieto našívacie, tak takisto na tej prednej strane zhruba pod 12. riadkom. Teraz si môžeme tieto dva dieliky spolu zhačkovať. A to tak, že tu je posledné očko prvého dieliku, tu je predná strana druhého dieliku, priložíme si ju takto, tie dva dieliky spolu, na zadnej strane hlavy, pretože tu budú oči. A my začneme niekde tu. Čiže všetko bude na zadnej strane hlavy. Takže jedno očko z prvého dielika, jedno očko z druhého dielika. Zoberieme si priadzu inej farby. Naberieme a prevlečieme. A prevlečieme. A teraz hačkujeme jednoducho krátke stĺpiky, ale tak, že vždy zoberieme jedno očko z prvého dielika, jedno očko z druhého dielika, prevlečieme a krátky stĺpik. A tak ďalej. Máme rovnaký počet očiek na obidvoch dielikoch, 42, čiže všetko by malo sedieť presne na očko. Tu je vlastne posledné očko z prvého dielika. Ďalšie očko je vlastne to pevné očko z prvého dielika. Túto priadzu môžeme zahačkovať a potom neskôr zašiť. Ďalšie. Tu už je vlastne to pevné očko z druhého dielika. Takže to tiež takto, takto, takto. A pokračujeme ďalej. Posledné očko z druhého dielika. A tak toto vyzerá. Hačkujeme vlastne celý riadok, ale skončíme niekde tuto a potom budeme hlavu vyplňať. Otvor som si nechal a teraz môžeme hlavu vyplniť. Vyplňame dovtedy, kým nebude mať hlava pekný tvar. Myslím, že to aj stačí. A teraz hačkujeme takisto do konca riadku a vidíme sa tu na konci. Posledné očko z prvého dielika a posledné z druhého. A riadok ukončíme pevným očkom do tohto prvého očka. A teraz hačkujeme druhý riadok, tento dekoratívny.
A to tak, že reťazkové očko, jeden celý stĺpik do ďalších dvoch očiek, raz, dva, pevné očko do ďalšieho očka, reťazkové očko a zase jeden celý stĺpik do ďalších dvoch očiek, dva, pevné očko do ďalšieho očka, reťazkové očko a zase jeden celý stĺpik do ďalších dvoch očiek. A takto opakujeme do konca riadku, tak nám vznikajú také vlnky. Jeden celý stĺpik do posledných dvoch očiek, dva. Teraz priadzu odstrihneme, zatiahneme a všetky priadze zašijeme. Toto si ešte ukončíme. Jednoducho zašijeme do tohto prvého očka, dozadu dopredu, do tohto istého očka, spredu dozadu. A takto máme také rovnomerné vlnky. A teraz všetky priadze zašijeme do hlavy a hlavu máme hotovú. Teraz si vyrobíme chapadla. Chapadla som robil v dvoch farbách a v dvoch veľkostiach. Tieto svetlé sú hrubšie a tie tmavozelené sú trošku tenšie. Ja vám ukážem obidva spôsoby. Vyrobíme si slučku. Tú začiatočnú priadzu necháme takých 10 cm dlhú a hačkujeme reťazku s ľubovoľným počtom očiek. Pre moje chapadla som hačkoval 80 očiek reťazkových, aj pre hrubšie, aj pre tenšie. A chapadla sú zhruba 18 až 20 cm dlhé. Takže urobíme si reťazku, pre video urobím kratšiu. To stačí. A teraz tie hrubšie chápadlá preskočíme prvé dve očka a hačkujeme dva celé stĺpiky do každého očka. A dva. A zase dva celé stĺpiky do ďalšieho očka. Raz. A dva. A do ďalšieho. A tu sa nám začne stáčať naša práca a takto vznikne chápadlo. Raz. A dva. Hačkujeme až do konca riadku. A teraz si ukážeme tie tenšie. To je vlastne takisto slučku, ľubovoľný počet reťazkových očiek. Tu bolo tiež 80. A tu prvé očko vynecháme a hačkujeme dva krátke stĺpiky do každého očka. Dva. Raz. A dva. Takto budú tieto chapadla trošku tenšie. Môžete kombinovať pre chobotnicu 4 hrubšie, 4 tenšie, alebo všetky tenké, všetky hrubé a tak ďalej. A tu vidíme, že sa nám to stáča a chapadlo bude tenšie. Nakoniec to vyzerá takto. Do posledného očka, toto sú vlastne hrubšie, hačkujem dva celé stĺpiky, pre tenšie dva krátke stĺpiky. Priadzu odstrihneme, zatiahneme a chápadlo môžete nechať takto, lenže ja túto stranu trošku zašijem, lebo to mi príde také trošku veľmi voľné.
tak jednoducho tú konečnú priadzu zašijeme tak, že to si tak trošku zrolujeme a niekde tu cez jedno očko prevlečieme a už bude ten okraj taký pevnejší. A takto ukončíme vlastne všetky chapadlá, aj hrubšie, aj tenšie. Chapadlá si umiestnime na spodnú časť hlavy. Ja som ich pripevňoval medzi druhým a tretím riadkom, čiže tu príde jedno oproti druhé, tretie a štvrté. Tým, že ich robím v dvoch farbách, tak tu dám vlastne v jednej farbe. Dáme teraz tie tmavozelené. A to tak, že priadzu si jednoducho jednu z týchto priadz si prevlečieme. Zauzlíme. A tie zvyšné priadze zašijeme do hlavy. To je jedno, druhé príde na druhú stranu, takisto. Zauzlíme. Priadze zašijeme. Ešte dve a vidíme sa potom. Teraz to vyzerá takto. A tie hrubšie chapadlá pripevníme takisto medzi druhým a tretím riadkom zhruba do stredu. Čiže tu príde prvé a takým istým spôsobom prevlečieme, zauzlíme a priadze zašijeme. Takto pripevníme aj ostatné tri. Keď chcete, tak si ako dekoráciu vyrobíme takéto bodky. Keď nie, tak môžete nechať hlavu. Takto je to veľmi jednoduché. Vyrobíme si magický krúžok, do ktorého hačkujeme 8 krátkych stĺpikov. Sedem, 8, priadzu odstrihneme, zatiahneme, počiatočnú priadzu zatiahneme a krúžok uzavrieme a posledné očko si vyšijeme a to tak, že do tohto prvého očka vpichneme do obidvoch častí, spredu dozadu a do tohto posledného očka len do zadnej časti, spredu dozadu a takto máme pekný krúžok. Túto priadzu zašijeme a necháme takto na ihle a túto počiatočnú priadzu môžeme odstrihnúť. A tento krúžok na hlavu buď prišijeme, alebo prilepíme. A nakoniec si vyšijeme ústa. Ja použijem červenú priadzu na ústa. Vpichneme zozadu, niekde tuto. Teraz necháme také dve očka voľné. Stadiaľ to dole. Teraz popod túto priadzu do tohto istého očka a na druhú stranu.
A ústa máme tiež hotové. Priadze zašijeme alebo odstrihneme. A chobotničky máme hotové. Keď sa vám moje video páčilo, odoberajte môj kanál a my sa vidíme na budúce.